Kapitola 9. Babs prebudili neznáme hlasy prichádzajúce odkiaľsi zďaleka. Neochotne otvorila rozospaté oči. Cítila sa tak veľmi unavená. Do skorého rána chystala výzbroj na dnešnú výpravu, až kým od úplného vyčerpania nezaspala. Rýchlo vstala, skontrolovala, či všetky vynálezy fungujú ako by mali a nahádzala výzbroj do batohu. Rozhrnula vysokú trávu, v ktorej spolu s Lufom prenocovali a snažila sa nájsť, odkiaľ hlasy pochádzajú. Pri hradnej skale zbadala skupinku slimákov. Tak už ich tu máme, ozval sa spoza dievčiny Lufo a poriadne zazýval. Tí vpravo, to sú strážcovia. A vidíš tých, čo majú na sebe pripevnené vozne? Tak tí nás povezú k hradu. Daj sem ten tvoj batoh a môžeme vyraziť. Čierny tvorček si vyhodil batoh na plecia, zviazal dievčine ruky za chrbtom, to aby vyzerala ako jeho zajatkyňa, a takto spolu prešli až ku skale. Pri nej sa dvaja slimáči strážcovia besnili na motorkách a postaršie slimáky s vozňami ich znudene sledovali. Hej, kamoši, zakričal na nich Lufo a jeho hlas znel ako si neprirodzene. Mám tu pre vás, pre kráľa, dôležitú zajatkyňu. Dvaja strážci sa prestali naháňať a s nahnevaným výrazom sa otočili na Lufa. Ale, malý Lufíček sa zas ide pchať nášmu kráľovi do zadku. Ozval sa väčší z dvoch slimákov. Hehehe, máš pravdu, Pínius. Chechtal sa druhý menší slimák. Malý Lufíček túži byť ako my. Veľký a obrovský. Buď ticho, zavrčal Pínius. To je predsa to isté. Odrazu si Pínius uvedomil, že Lufíček nie je sám. Jeho motorka hlasno zavrčala a nebezpečne sa priblížila k Babs. Slimák zastal tesne pred dievčinou, natiahol k nej svoje dlhé tykadlá a premeral si ju od hlavy po pety. To je ale úlovok. Rehotal sa jej a pľul pritom všade naokolo. Páni Pínius, vieš, kto to je? Haha, to je tá, čo sa jej podarilo ujsť pri útoku na bambúcha. Ozval sa s údivom menší slimáči strážca. Viem, zavrčal Pínius a vyceril svoje nechutné čierne zubiská. Takže chlapi, budeme potrebovať odvoz. Kričal nervózne Lufo. Veď hej, odvrkol nakoniec Pínius. Takú korisť si chce náš pán určite vychutnať sám. Otočil sa k starému slimákovi s čierno-žltým vozňom. Hej, ty, odvezieš týchto dvoch na hrad. Cesta bola dlhá, neskutočne dlhá. Starý slimák šiel pomaly a celý čas vzdychal a fučal, až sa začali obávať, či cestu po kolmej skale zvládne. Po pár hodinách predsa len zastavil pred hradnou bránou. A prepitné nebude, čo? Osopil sa na nich slimák. Môžem sa ja vykašľať na takúto robotu. Idem sa tu zodrať a nič z toho. Veď ja vám raz ukážem Našťastie v tom momente prehlušil slimákovo nadávanie rachot otvárajúcej sa hradnej brány. Babs s Lufom vošli do hradu. Pred nimi sa rozprestrela velikánska sála plná obrazov slimáčich vládcov. Slimáčia vstupná chodba, zašepkal Lufo. Zatáča sa dnu ako ulita a v jej strede sedí sám král. Po chvíli predstúpili pred kráľa. Babs vypúlila oči a s otvorenými ústami ostala pozerať na tú nádheru. Velikánsky slimák sedel na gigantickej motorke. Mal na sebe len koženú sukňu a cez hlavu uviazanú šatku. Hruď mal vyprsenú tak, že ani nedýchal. Držal v ruke dlhokánsky oštep a tváril sa, ako by mu patril celý svet. Vyzeralo to, že pozuje na obraz, ale nikde nebol žiadny maliar. Pokľakni, poddaný, zamrmlal kráľ a nevenoval dvom prichádzajúcim ani len pohľad. Pozeral niekam pred seba na stenu, vyzdobenú kresbami kapusty a uhoriek. Moje meno je kráľ Kamil, pokračoval. To je odzadu limák a to znie skoro ako slimák. Chápeš? Konečne otočil oči na tykadlách na Babs s Lufom a s vážnym hlasom pokračoval. Som slimák Kamil. Moje meno ma predurčuje vládnuť.
Najsliskejší kráľ Kamil, nesiem ti zajatkyňu, po ktorú si ma vyslal. Ušla pri zajímaní bambúcha. Prehovoril Lufo hlbším hlasom ako zvyčajne. A slimákom ešte nikdy nikto neušiel. Rozhneval sa kráľ. Vaše tykadlorodie, toto bol samozrejme výnimočný prípad. Vy sám ste ma po ňu poslali. Preukázali ste vtedy váš hnev a hodili o stenu čbán plný šťavy z repy. Lufo ukázal na červenú škvrnu na stene pred kráľom. Mám ohromnú silu, zachechtal sa kráľ. To iste, vaše slizorodie, uklonil sa Lufo. Dobre teda, výnimočne s tebou súhlasím. Odvete to dievča do žalára, zavelil kráľ a pokýval rukou, ako by už nikoho nechcel vidieť. Pane, myslím, že ste na niečo zabudli. Král vypúlil oči, ako by mu premýšľanie nad tým, čo zabudol, spôsobovalo nekonečnú bolesť. Po chvíli zajasal. Aha, vy ste tvoja odmena. Načiahol sa do vreca, pripraveného na motorke. Vyťahol z neho malý mešec a hodil ho k Lufovi. No, je malý ako tvoj úlovok. Zasmial sa, ako dobre to vymyslel. Najblato-rodnejší kráľ Kamil, žasnem nad vašou múdrosťou. No, i keď je môj úlovok drobný, je zároveň i výnimočný. Vy sám ste to potvrdili. I moja odmena by teda mala byť výnimočná, povedal Lufo kľaňajúca. Kráľ prevrátil oči a zavzdychal nad tým, že ho Lufo opäť núti premýšľať. O pár dlhých sekúnd sa mu tvár opäť rozžiarila. No, hej, to je pravda. A hodil na zem ďalší, o poznanie väčší mešec. A teraz sa mi už practe všetci z očí.